Jebnem kúsok dňa, kúsok života, mám ten kúsok rád. K tomuto mám taký vlážny vzťah, možno preto, že má o 2 čísla menší size. Mal som ho len raz. V každej domácnosti, keď príde jeseň, u nás v Zlatých Moravciach, tak proste hromadne sa začne po vačkoch, v bundách, všade nájdeš tekvicové zrnka a všade hlavne sú šupy od tekvicových zrniek. Je to pre mňa fet, bohužiaľ. Tak aby som sa pustil zľava doprava. Zľava doprava je takto. Tu vidím veľký nápis California. Pumpkin seeds, roasted, salted, 200 gramová pakáž. Otvára sa skvele. Vôňa je taká, aká je. Jemný zatuchnutý chvostík tam cítim. Už na omak sú zrnka trpia nedostatkom soli. Cíti, že tam nie je žiadna sol a sú veľmi hladké. Lúpajú sa ale celkom dobre, môžem povedať. Možno chýba im pár minút ešte v peci, aby sa piekli. A trocha soli. Určite. Vlhkosť. Akurát na to je, keď ich necháš chvíľu vonku v suchej miestnosti, tak ono sa to, tá voda odparí. Poďme na druhé. Tieto sú trocha suchšie. Sú aj väčšie. Sú trocha slanšie. Ale horšie sa lúpajú zase. S týmito sa rekord nedá spraviť určite. Rekord lúpaní zrniek drží Blanči Kováč z roku 97. Tretie zrnka. Tekvica nelúpaná, pražená, solená. Dýne pražená, solená. Obal, každý musí vidieť, že ten obal asi nepredáva. Necháme sa oklamať obalom, poďme na to. Zrnka sú pekné, suché. Líto sa dobre. Chuť nič moc. Akože pri týchto dvoch predošlých tiež nebola chuť, žiadna výhra, ale musím zhodnotiť pozitívne. Lúpavosť, nová veličina. Tá je na dobrej úrovni a to je veľmi dôležitý faktor pri zrnkách, keď si kupuješ zrnka a dobre sa lúpu, odpustíš aj trocha horšiu chuť, keď sa zle lúpu, tak je to celé na hovno. Tam je dôležitý, aby ten proces nebol ničím prerušovaný, aby si mohol počas toho, ako si lúpaš zrniečko, sledovať futbal a to, keď je splnené, tak môže prísť pravý pôžitok zo zrnka. Posledné sú tekvicové semená so šupkou pražené solené. Otvorili sme ľahko. Žiadne z týchto zrniek, môžem to už zhodnotiť, že žiadne z nich nemalo vôňu, ako by malo mať. Troška horšie sa šúpajú ako tie predtým, ale nasolené sú dobré. Chuťou sa najviac približujú domácim zrnkám. Tieto tri boli troška nedopražené. Tuto cíti takú tú mierny náznak, nie že kávovej zhoreniny, ale už také pripečené a to je super na nich. Vidím tu ale veľa škaredých flakatých. Takto sa zrnko vôbec nelúpe. Keď doma sa upečú zrnka, mi zo 100 zrniek sa mi pokazia 2. Tuto vidíte, zo 7 sa 2 nepokazili. Zrnka zo Senca v tom asi vychádzajú najlepšie. Možno tento priesvitný konkurent by ešte mohol konkurovať. Maličké vreckové balenie bude asi víťaz môjho testu.